Chcete zarábať na kryptomenovom trhu, ale nemáte čas na zložité grafy či obchodné školenia? Už ste to skúsili, ale prišli ste o peniaze kvôli volatilite? Ste na začiatku cesty s kryptomenami, ale snívate o stabilnom zdroji zisku. Potom je pre vás U-Trading, vlajková loď ekosystému U-Chain, ideálnym riešením. U-Trading je kľúčom k automatizovanému neobmedzenému rastu zisku. Platforma ponúka obchodné boty, ktoré fungujú non-stop v UCN, USDT a BTC USDT na top kryptoburzách a generujú vám zisk v USDT. Boty využívajú viaceré overené stratégie, prispôsobujú sa akýmkoľvek trhovým podmienkam, čo znamená, že ich ziskový potenciál môže dosiahnuť až niekoľko tisíc%. Najlepšie je, že obchodné boty sú úplne zadarmo a ich nastavenie je neuveriteľne jednoduché. Pridajte bota do svojho osobného účtu, zaplaťte za balík výkonu v UCN, doplňte zostatok na preferovanej burze, pripojte API kľúče a kliknite na aktivovať. To je všetko. Odtiaľ bot obchoduje za vás, zatiaľ čo vy dostávate zisk a máte plnú kontrolu. Kedykoľvek môžete spustiť, zastaviť alebo sledovať analytiku. Bot pokračuje v činnosti, kým sa nedosiahne stanovený limit zisku. U-Trading je vaša ideálna šanca na zhodnotenie počiatočného vkladu cez ziskové obchody robené botom. Začnite zarábať na autopilota s U-Tradingom. Vyberte si bezplatného bota, zaplaťte za balík výkonu a začnite generovať zisk už dnes.